No áno, tak ten gól bol taký bonus, hlavne sú tie 3 body. Bol to ťažký zápas, takže super. Povedz tomu zápasu trochu viac, ako si ho videl. Ako vravím, bol to veľmi ťažký zápas. Z začiatku vlastne oni bránili a my sme tam vlastne prakticky nemali žiadne šance. Ale nejako tým prvým gólom sa to otvorilo a potom chalani ukázali krásne akcie. Ako si ty prijal tú výmenu, sem dozvolený? Tak pozitívne veľmi, lebo chýbalo mi kus šťastia v tom Poprade v tých zakončeniach a niekedy to tak je, tak takáto zmena dúfam, že prospeje. Ako si ten gol ešte videl, je to tvoj prvý gol tejto sezóny? No áno, už konečne to takto dlho si, ja nepamätám, kedy som čakal na gol. A tak bol som tam pred brankou, tlačil som sa do predbrankového priestoru a bol tam odrazený puk a vlastne stačilo to nejako dvihnúť, lebo mal tam voľné a našťastie som to konečne trafil. Tak spokojnosť hlavne s tými 3 bodmi, tie sú podstatné, 0 to je taká čerešnička. Bol to ťažký zápas od úvodu, boli sme lepším tímom, si myslím celý zápas. Bolo to o tom prvom gole, dali sme ho my a sme radi za tie 3 body. Čo hovoríš na Kanaďanov, dnes ukázali, že keď sa začnú baviť hokejom, tak je to ťažké pre supera? Tak krásne goly, krásne nahrávky. Našli sa, pomohli k víťazstvu. Tomáš, sú ťažšie takéto zápasy pre brankára, keď nemá možná toho probotu? Tak dá sa povedať, že som tam celý zápas stál. Nitra dobre bránila, hral na brejky. V tretej tretine bolo dôležité, že som tam chytil ten samostatný nájazd a že my sme dali ten prvý gól. 4 víťazstva po sebe, takže už aj pohoda určite v kabíne. Tak sústredíme sa vždy na ten ďalší zápas. Nebereme, koľko sme vyhrali po sebe. Teraz je pred nami Miškolc a ten treba tiež vyhrať.